Tento program na vaše obrazovky prináša Hotel Daro, to pravé miesto pre váš relax, potraviny a hostinec u Brámera, sme tu vždy pre vás, ubytovanie a reštauračné služby Zlatý stôl, kde nájdete denné menu, ale aj jedlá na objednávku tradičnej slovenskej kuchyne, pizzu, ale aj nápoje a obec Hodruša Hámre. Vážené poslankyne, vážení poslanci, dovolte, aby som vás privítal na dnešnom zasadnutí obecného zastupiteľstva obce Hodruša Hámre. Za zapisovateľku určujem pani Dirbachovú, za overovateľov zápisnice navrhujem pána inžiniera Baču a pána inžiniera Tomáš Koriča. Kto je za overovateľov zápisnice? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Dobre. Ďakujem. Návrh programu na dnešné rokovanie. Otvorenie. Správa o plnení uznesení, delegovanie členov do rady školy pri základnej škole Hodruša Hámre. Poďalšie návratná finančná výpomoc z dôvodu kompenzácie výpadku dane z príjmov fyzických osôb. Poďalšie využitie municipiálneho úveru, návrh, ten vám potom predostriem. Poďalšie výstavba domova dôchodcov a domova sociálnych služieb, návrh žiadosti na štátny fond rozvoja bývania. Poďalšie, určenie užívania lesných pozemkov podľa lesného hospodárskeho plánu v zmysle dohody s mestom Banská Štiavnica, užívateľ obecné lesy SRO Hodruša Hámre. Poďalšie, umiestnenie zberného dvora, vypracovanie žiadosti, odkúpenie pozemkov vo verejnom záujme. Poďalšie, správa hlavného kontrolóra z kontroly použitia finančných prostriedkov na odpadové hospodárstvo za rok 2018, 19 a 20. Poďalšie, správa hlavného kontrolóra z kontroly hospodárania a nakladenie s majetkom obce, predaj kúpno-predajnej zmluvy, dodržanie správnosti postupu obce pri predaji rok 2019 a rok 2020. Poďalšie, kontrola prijatých opatrení z kontroly zameranej na používanie služobných motorových vozidiel obce Hodruša Hámre, vypracovanie smernice o používaní služobných motorových vozidiel obce Hodruša Hámre. Poďalšie, informovanie hlavného kontrola o výsledku kontroly vykonanej dňa 28. júla 2020 poverenými zamestnankyni ministerstva výstavby ministerstva vnútra Slovenskej republiky štátneho archívu Banskej Bystrici v súvislosti s kontrolou vykonanou hlavnou kontrolórkou obce zo dňa 4. júna 2020 o dodržiavaní všeobecne záväzných právnych predpisov a interných aktov riadenia vydaných obcov. Poďalšie, návrh dodatku číslo 2 všeobecnému záväznému nariadeniu číslo 4 z roku 2017 o spôsobe nakladania s komunálnymi odpadmi a drobnými stavebnými odpadmi na území obce Hodruša Hámre. Poďalšie, návrh na odpustenie poplatkov hradené rodičmi žiakov základnej školy a materskej školy počas mimoriadnej situácie dôsledky koronavírusu. Poďalšie, nakladanie s majetkom obce. Prenájom nebytového priestoru číslo 6 v dome služieb. Poďalšie, Píš, František a pani Boháčová Ľudmila žiadosť o kúpu pozemku v katastrálnom území Banská Hodrušanovo vytvorené parcely 736/5 a 740/5. Poďalšie, Mary Vladimír žiadosť o kúpu pozemku v katastrálnom území Banská Hodruša parcela EKN 4030/2, časť parcely CKN 912/1. Poďalšie, Oremus Peter žiadosť o odkúpenie pozemku v katastrálnom území Dolné Hámre parcela EKN 890/1. Poďalšie, Považan Jozef Mladší žiadosť o prenájom pozemkov v katastrálnom území Dolné Hámre parcely EKN 468/3, 469/1 a 470/1.
Po ďalšie, magistra Benčová Katarína, žiadosť o finančný príspevok. Po ďalšie, Lalia, Združenie detí a rodičov Horné Hámre, žiadosť o prenájom budovy školy Banskej Hodruši. Rôzne diskusia, záver. Máte nejaké dotazy, čo sa týka tohto programu? Keďže nie, dávam hlasovať, kto je za uvedený program. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania? Ďakujem. Skôr ako začneme, poprosil by som vás z dôvodu koronakrízy alebo COVID-19, aby sa dodržiavali všetky náležitosti, ktoré sú potrebné. Vidím, že máte rúška a poprosil by som vás takisto počas celého zastupiteľstva, aby rúška boli na tvárach. Správa o plnení uznesení, nejaké uznesenia sme pomáhali. Dostaneme sa k bodu číslo správu o dohode užívaní lesného pozemku. To sa dostaneme k tomu bodu. Poľovníctvo ako také. Naďalej prebiehajú úkony na založenie poľovného združenia. Umiestnenie pamätnej tabule Karolovi Staníkovi. Na tom sa takisto pracuje. Nechceli sme zatiaľ tam osadzovať z dôvodu kontroly. A ostatné veci boli majetkové, ktoré sa dotiahli do úspešného konca. To bol pán inžinier Krátky a Danica Krátka. A takisto prenájom pozemku pán Rudzan Julius. Takisto došlo uzavretiu kúpno-predajnej zmluvy od žiadateľov pán Luboš Svrčič a Andrea Svrčičová. To, ak si pamätáte, to bol ten pozemok nad bývalou školou v Dolných Hámroch. Prešli by sme ďalšiemu programu. Delegovanie do členov rady školy pri základnej škole Hodruša Hámre. Nakoľko došlo k ukončeniu činnosti rady školy, vy ste vlastne schválili členov rady školy, ale ukončila sa činnosť za tejto organizácie alebo rady školy, je potrebné znovu delegovať 4 členov, ktorí boli alebo budú. Boli kedysi za delegovaní za zastupiteľstvo alebo za obec, za zriadovateľa pán magister František Holenda, pán inžinier Edmund Bača a pán inžinier Milan Tomaškovič a takisto bola delegovaná zriadovateľom za materskú školu Babčanová Tatiana. Týmto kľúčom by sme chceli aj naďalej ísť, len za materskú školu navrhujem, že si vlastne materská škola zvolí spomedzi seba. My budeme delegovať, že áno, jedného člena si zvolia, pretože pani Babčanová sa vyjadrila zatiaľ, že nemá záujem, ale ja si myslím, že oni by si mali. My vlastne delegujeme kľúč, že jeden bude z materskej školy a traja budú za zriadovateľa. Ja navrhujem, vy dajte návrhy, aké uznáte za vhodné. Za zriadovateľa ďalej, tak ako boli pán inžinier Edmund Bača, pán inžinier Milan Tomaškovič a namiesto pána Holendu by som pracovníčku obecného úradu pani Považanovú Darinu navrhoval. Záleží na vás, že či máte iné návrhy, alebo tak toto by mohlo byť. Neviem, poprosím vás, pardon.
aké návrhy máte vy, alebo tak, tak by to mohlo byť delegovaní členovia do rady školy. Poprosím nejaké návrhy, otváram diskusiu k tomuto bodu. Ak má niekto záujem, teda rád prenechám svoju pozíciu, ak by chcel niekto viac vidieť do diania základnej školy a školstva na obci. A nejakú možnosť prispieť s poslancom, tak keď nie, tak akože svoje úlohy sa zhostím ako každé iné. Keďže nie, takže dávam hlasovať, že delegovaní členovia do rady školy za zriadovateľa, to je obec Hodruša Hamre, bude inžinier Bača, inžinier Tomáškovic, pani inžinierka Darina Považanová a za materskú školu vlastne deleguje materská škola. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Pán Bača sa zdržal. Ďakujem pekne. Návratná finančná výpomoc z dôvodu kompenzácie výpadku dane z príjmu fyzických osôb. Rozprával som sa a takisto sme si mailovali s pánom poslancom Igorom Kašperom, ktorý je zároveň poslanec Banskobystrického samosprávneho kraja a poslanec Národnej rady Slovenskej republiky za hnutie Sme rodina. Prečítam vám text, ako sme mailovali, aj telefonicky som sa s ním spojil. Rozprával. Chcel by som vám pripomenúť, že vláda Slovenskej republiky schválila finančnú výpomoc pre mestá a obce v dôsledku výpadu príjmu v súvislosti pandémiou COVID-19. Ako ekonom si myslím, že je škoda nevyužiť, pokiaľ sa tak u vás už nestalo. Posielam stručné info o uvedenom linku, si môžete pozrieť všetky pripomienky, podmienky, žiadosť, kontakty na zodpovedné osoby aj aká výška návratnej finančnej výpomoci pripadá na vašu obec. Neskôr sa táto pomoc môže zmeniť na nenávratnú. Účel, výkon samosprávnych spôsobností z dôvodu kompenzácie výpadku dane z príjmov fyzických osôb. Výška úveru v prílohe je pre každú obec. My môžeme čerpať na základe toho, ako štatisticky alebo úrad vydal, koľko bude výpadok príjmu fyzických osôb, čo za našu obec v tomto roku robí 43 879, to je maximálna čiastka, ktorú môžeme požadovať. Termín schválenia zastupiteľstvom je do 31.10.2020, čo sme v termíne, úrok 0%, čerpanie do konca roku 2020, splácanie v rokoch 2024 až 2027. Boli nejaké otázky, pán poslanec tvrdí, že táto výpomoc by sa mala neskôr, ako tu už píše v tomto maili, že môže sa zmeniť na nenávratnú. Neviem, či máte nejaké otázky? Nech sa páči. My to musíme v akom časovom horizonte období splatiť? Nie, minúť. Do roku, to som čítal. Termín schválenia zastupiteľstvom, čerpanie do konca roku 2020. Čiže aj to spotrebovať, aj tak sa to myslí. Áno. My môžeme žiadať 43 879, ale nikde nie je povedané, že takú plnú sumu nám schvália. Požiadali o to niektoré mesta, čo viem, mesto Martin a možno, že niektoré ďalšie. Je tu presne povedané výkon samosprávnych pôsobností z dôvodu kompenzácie výpadku dane príjmov fyzických osôb. Takže tieto peniaze by mali byť minuté v zmysle rozpočtu, ktorý máme.
nie sú viazané na kapitálové výdavky alebo iné výdavky, sú viazané na to, na rozpočet, ktorý nám vypadol, a sú viazané na rozpočet obce. Je to približne také výške ako... Výpadok. Áno, výpadok. Ja sa môžem vyjadriť, takže v podstate som si prešla finančné výkazy k 30.9.2020 a momentálna finančný dlh obce voči bankám je vo výške 148 423 €. Lebo tam sa nezahŕňa štátny fond rozvoja bývania, ktorý sa uhrádza vlastne z prijatých prenajmov, ktorý si hradia. To znamená, že obec môže prijať tieto finančné prostriedky, ak dodrží dve podmienky, že celková suma dlhu obce, ktorá je v tej výške 148 423 € k 30.9., takže aktuálna, neprekročí 50% zo skutočne bežných príjmov predchádzajúceho roku, to je 2019. A v roku 2019 sme mali príjmy vo výške 1 987 648 a keď si vypočítame ten pomer, tak je to len 7,5% výška toho dlhu. A keď aj pripočítame tých 43 879, tak aj tak by to bolo ešte len v percentuálnom vyjadrení 9,67 percent. A druhá podmienka je, že neprekročí 25% ročné splátky a úroky zo skutočných bežných príjmov, a skutočné bežné príjmy, ktoré boli očistené od dotácií, boli vo výške 1 193 310 €. A suma ročných splátok vrátane úrokov, to už sa ráta aj splátky šoférov, je vo výške 99 556 €, to znamená, že tam ten koeficient vychádza len 8,34. Takže sme ešte ďaleko za tou hranicou 50 a 25%. A to sú aktuálne údaje z finančných výkazov k 30.9.2020. Takže pretože stanovisko je, že je možnosť čerpať, keby to hneď aj bol návratná finančná výpomoc, tak neprekročila tie požadované podmienky pre prijatie návratných finančných zdrojov. Hovorí nám niečo do konca roka, čo by sme potrebovali súrne výnimočne vykryť tými peniazmi? Rozmýšľalo sa nad tým, že kde by sa teda reálne použili, alebo... Ale vidíte to, čo som dal aj na čerpanie tých 100 tisíc, a vlastne bude výpadok v normálnych bežných príjmoch, ktoré sa odzrkadlia v posledných mesiacoch, lebo sme mali naplánované a len čiste, čo sa týka fyzických osôb, nám vlastne ukazuje tých 43 tisíc, budeme sa niekde musieť uskromniť. Respektívne použijeme ho podľa zmysle plánovaného rozpočtu obce. To už bude na vás, kde budú použité, či budete meniť rozpočet, alebo nebudete meniť rozpočet, či sa dajú do kapitálových výdavkov, alebo sa nedajú do kapitálových výdavkov, ale ďalej sa dostaneme, že čo vlastne chceme spraviť. Len ja neviem vám teraz povedať, že či bude to aj vlastne tou príslušnou komisiou tvrdia, že áno, aj schválené, viete. To je takisto ako v bankách tvrdia, že áno, ale neviem ja vám povedať. A v akej výške zase? Nemusí to byť plná výška. Je splatnosť určená? Tam je splatnosť, to som čítal, že splácať sa začne v roku 2024 do roku 2027. Áno, Milan. Že kedy sa rozhodne teda o tom, že či to dostaneme, lebo ak to rozhodnú 30. decembra, tak to nebude veľmi príjemné rýchlo tak zareagovať, aj keď je fajn peniaze sa dajú minúť, ale či je predpoklad, kedy by sa mohlo rozhodnúť. Takúto informáciu nemám, ale nikde nie je povedané, že pokiaľ my to nebudeme vedieť, určite budú nejaké faktúry, dajme tomu po splatnosti alebo niečo také, môžeme to na to použiť, to je jedna vec. Nevieme v akej výške, a takisto nie je povedané, že keď príde návrh zmluvy, že my musíme podpísať. Pokiaľ by to bolo také krkolomné, ako vraví, že 31. decembra, ale to neverím,
pretože zrejme to bude hradené zo štátnej pokladnice a tá štátna pokladnica sa mi zdá, že sa uzatvára okolo 15. decembra. Sa mi zdá. Ale je to možné, keď predpokladajú, že termín schválenia zastupiteľstvom do 31.10., takže očakávam, že v novembri to bude schválené. A najneskôr v novembri sa budeme opäť musieť stretnúť tak či tak, aby sme si určili minimálne kvôli rozpočtu, alebo budeme sedieť minimálne na finančnej komisii kvôli rozpočtu. Takže tam by sme si určili plus s ekonomkou, že kde budú použité a kde nás tlačí do banka. Ďalšie otázky. To je povinnosť začať splácať len od roku 2024? Tak je to napísané. No, možno. Čerpanie, splácanie až v rokoch 2024 až 2027. Takže teoreticky, keď by nám to schválili, tak my nemusíme brať ten úver 100 tisíc, ale stačí nám to 60. O tom nie je možné toho zobrať, len ja neviem teraz povedať, lebo sú tam veci, ktoré je potrebné robiť a niektoré sa už začali, hlavne tá cesta na Kopaniciach. Tá už bola v havarijnom stave, že to viete sami, ktorí tam chodíte. Tá sa už začala robiť a ostatné veci je na vás a ďalšie veci si poviete určite, čo treba spraviť. Neviem, ďalšie otázky. Keďže nie, kto je za túto návratnú finančnú výpomoc, aby sme žiadali z dôvody kompenzácie výpadku, uznesenie bude spravené tak, ako vyžaduje zákon, vo výške, žiadosť pôjde vo výške 43 879 eur. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Využitie municipiálneho úveru, návrh. Oprava cesty na Kopanice. Tam sme si dali vypracovať niekoľko ponúk, aj vlastne, nie, 4 ponúky nám prišli, najnižšia bola zhruba za túto cenu, ktorú vidíte. Je to cesta spravená z časti, je tie úseky, kde sa dalo ešte poplátať, poviem tak, ako je, ale už sú úseky, ktoré bude musieť byť súvislý koberec s tým, že keď budú peniaze, tak ďalej sa v tom súvislom koberci bude pokračovať budúce roky. Neviem, v ceste Kopanice máte nejaké otázky? Nejaké práce v tej sume 35 tisíc sa už vykonali, alebo toto sú nacenené nové práce? Nie, už sa vykonali. To bolo len teda plátanie to? To sú prípravné práce, viac menej na zastavil dážď. Niečo sa už začalo robiť, niečo sa už aj polipilo alebo poopravovalo. To je včetne tohto. Čiže to už je z tohto nejaká suma a mali sme nejaké... Alebo peniaze, z vlastných tam dáme, keď to nespoň. Mali sme nejaké peniaze aj v rozpočte na opravu ciest, z toho sa niečo použilo? Na túto cestu Kopanickú zatiaľ nie. Na túto nie, čo bolo v rozpočte, mali sme tam. Ktorá časť cesty to je? Naša, takto vysvetlím. Cesta na Kopanice kompletná po odbočku križovatky do Rychňavskej doliny, vieme kde je. Tá patrí vyššiemu územnému celku Banská Bystrica. Potiaľ to rieši VUC Banská Bystrica. Od križovatky do Rychňavskej doliny až celé do Dômkov, včetne cesty v Dômkoch, je miestna komunikácia, to je naša cesta. A jedná sa odtiaľ, začalo sa riešiť. A plus to, čo sme sa bavili s pani poslankyňou Tošalovou, poriešiť to, čo sa roky už tam viac menej slúbuje pred obchodom jednota časti dedina. A toto
odpadová súvislá vrstva od tej odbočky? Nie. Tedy bola súvislá vrstva, tá vyšla zhruba okolo 120 tisíc, podľa čo som vám aj hovoril. Vtedy, keď boli tie rozpočty, čo som dal robiť. Sice išlo to o niečo dole, o nejakých pár tisíc eur, pretože cena ropy ako takej na svetový trh klesla, tým pádom sa odvíja aj cena asfaltu. Niečo išlo dole, ale nebola to taká horibilná suma, keby sme chceli riešiť kompletný koberec, čo sa týka, tak zhruba by sme minuli celý ten municipiálny úver. Po kostolu? Keď to bolo nacenené, čo som mám vtedy vrajo, to bolo zhruba okolo 120 tisíc eur. Nacenená bola súvislá vrstva asfaltu, alebo... Keby sme išli na súvislú cenu asfaltu, by to bolo okolo 120 tisíc eur. Alternatíva nejaká lacnejšia by sa nemohla, napríklad ten penetračný makadam? Tam by to nebolo povolené? Len treba si uvedomiť, že to nie je cesta taká, ako kde prejde pár aut, tam je kopu nákladných aut, veľa domiešavačov. A treba si takisto uvedomiť, že... Riešime to aj takýmto spôsobom, že tá vrstva, napríklad to, čo sa k vám robilo, tá vrstva nie je taká hrubá, ako je na bežné cesty. A ďalšia vec, to podložie je tam také, aké je. Lebo u vás prejde napríklad 3, 4, 5 aut denne. To je ako lesná cesta, hej. Ako lesná cesta. To navrhujem, keď sa prejdeme ďalej, je tuto v tom Betléme, ale tam je pravidelná autobusová doprava a tam pravidelne chodí aj zimná údržba, odhŕňanie normálnymi cestárnymi kúhami. A vravím, je tam dosť veľká výstavba a takisto sú tam nákladné autá a domiešavače aj jedno s druhým. Obávam sa, že takomto, neviem, či by to nezdržalo, viete, aké je systém tej cesty. Takže toto je klasická horúca, normálna, tá, nie je to drva, ako u vás sa robilo, ale je to normálny asfalt. A také to, čo sa robilo u Bani, tak by nebolo smerom potom na Baňu? Viete, od... Na Baňu to by bolo. Lebo tam veľa zase neprejde, ale je tá cesta viac menej cesta, nie? To je, tam som nenavrhoval, čo to tam nevidíte. Ja nevrajím, môžem to dať naceniť, môžeme to dať spraviť a môžeme pokračovať ďalej, ale bolo by dobre, keď ste vytipovali. Ja som vytipoval cesty, ktoré nás teoreticky takisto, čo vyžadujú ľudia na Bani, na Muráni, v Grintále. To sú všetko cesty, čo by boli také, ako sa riešila cesta. A mohli by ste to dať teda naceniť? Že by sme vedeli zhruba do rozpočtu, kto by chcel robiť? Bolo by dobré, bolo by dobré. Máte rozdelené rajóny, jedno s druhým. Keby ste mi pani Ološtiaková vlastne dala, že napríklad ten Muráň, príklad vravím. To už sme dávali. To je nacenené, ale nie je nacenené týmto systémom, tam je normálna teplá. No, že mi znovu dáte úseky ciest, ktoré by ste chceli, napríklad pán Bača Malangová, príklad určite bude chcieť vedieť, že čo by tá cesta stála, to sme tiež dávali, ale vravím nie týmto spôsobom, ale tam, kde sa nepohybujú často nákladné autá, tak to je vyhovujúce. A pokiaľ, vravím, vždy treba na takýchto cestách treba uvažovať s tým, takisto ako Betléme, že sú nacenené aj odrážky. To je prvoradé, pretože voda nám robí najväčší problém v týchto lokalitách. Môžem k tomuto nadviazať, pán starostu, ono tie cesty nie je taký problém to zaasfaltovať, ale pri väčšine technologických riešení je problém práve často ľudí. Mnoho tých cestných úsekov nie je ani či v oblastnické obce. A druhá vec, tá voda naozaj musí niekam ísť a nemôžeme to púšťať len tak okolitým ľuďom do záhrad. Takže to je dosť veľký problém. Väčšina tých nezaasfaltovaných ciest obcí práve sú nezaasfaltované kvôli tej vode. A tie vody naozaj teraz vidíme, že dosť spôsobuje to problémy, nejaké udržby na cesty. Možno aj neprichádzajú do úvahy, pokiaľ tam tie odrážky a tie jarky popri tých cestách nie sú. A sú to ozaj kilometre vysoké, ktoré treba takto ošetriť. Myslím si, že potom by to bolo dobre na zemi.
s tými učiteľmi. Sme nedávali ceniť. Samozrejme, ako vravíte, samozrejme, že treba naceniť aj tie odrážky, takisto vyčistenie jarkov, po prípade tam, kde nie je možný bežný jar spraviť, takisto aj válovce, pretože smerom na Majer, k vám, príklad poviem, síce od zákruty je pekná cesta, ale zase od Tergotný po vás je v takom stave, ako my. Teoreticky si viem predstaviť aj tam, aby bola. Ale ak môžem k tomuto vlastne, využívam tú cestu, ten penetračný makadam, a on to funguje, jasne, že som musela dať odrážky, systém, podrenážovať to, ale vlastne, že to je trikrát zalívaná vrstva, je tá vrch, teda štrková vrstva, tak ono funguje ako drenážny systém. Čiže keď tie dažde padajú, tak nie ten tok vody taký, ako je pri asfaltovej ceste. Čiže ona tá cesta v podstate funguje ako drenážka. Čiže strašne veľa vody ona siakne do sebe a prepustí. Čiže ona neporoší tú cestu. Čiže toto je aj systém ako výhodu v tomto prípade. Preto sa v týchto cestách navrhuje tento penetračný vlastne makadam. Pri takýchto cestách. Pokiaľ je tam pravidelná nejaká častá nákladná doprava, tak... Jasné, že sa to môže zničiť a drolí sa vlastne ten štrk. Presne tak. Aby sa nestalo to, čo začali robiť naši aktivační pracovníci, pretože ten štrk na vrchu je nevyhnutný. Áno, a oni to potom vlastne dávajú... A oni si mysleli, že to je posypový materiál bývalý a začali nám to zametať. No, samozrejme, že tomu treba zabrániť takýmto nedorozumeniam. Neviem, asi by som dával hlasovať za každý bod. Zvlášť, nech sa páči, pani Stane. Na tým Kopanicách by som sa chcela spýtať, že neviem, či som to dobre pochopila, že štátna cesta je po križovatku, ako sa odbočuje na Rýchňa. A potom ďalej, už do Zvonkov je naša cesta. Áno. No a prečo je to takto rozdelené, keď napríklad Dvonky sú súčasťou obce Kopanice? Prečo sa tá cesta má rozdeľovať, že toto je do polovici štátna a potom zas starajte sa obec o to? Ja si myslím, že to by sme mali tiež trošku mať vysvetlenie, nie z vašej strany, ale cestárskej, že prečo je to takto podelené. Tak. Cesta ako taká, prebiehali cesty, mali nejaké svoje pasporty, ktoré niektoré sme prevzali od okresného úradu Žiar nad Hronom ešte kedysi. Medzi tieto cesty bola zaradená aj cesta, alebo hlavná cesta ako taká nie je do Dvonkov, ale hlavná cesta vedie cez Rýchňavu na Štiavnické bane a tadiaľ. Prebehlo x rokovania, 10 rokov dozadu, 12 rokov dozadu, že by sme my chceli túto cestu odovzdať vyššiemu územnému celku do obhospodarovania aj do vlastníctva, lebo nám tá cesta, poviem pravdu, čím viac ciest máme, tým máme viac výdavkov. Ale samozrejme, že vyšší územný celok sa takýmto bráni. Táto cesta ako taká bola odjakživa obecná ako miestna komunikácia. Takže ja, ani vy môžete dať návrh, ale vyšší územný celok by si to musel zobrať od nás, aj keby sme to chceli bezplatným prevodom, alebo za euro, ako sme dostali, odozdať vyššiemu územnému celku. Ale samozrejme tam, kde nemajú cesty, oni sú len radi, čo majú najmenej ciest, takže sa tomu bránia ešte raz. Teraz vlastne bola výzva od vyššieho územného celku, zatiaľ to prešlo niekde okolo Rimavskej Soboty, že máme vytipovať cesty, ktoré sú k rekreačným zariadeniam alebo k strediskám nejakej rekreácie, a by si zobrala vyšší územný celok pod svoj patronát, tak ako vy vravíte. My sme vytipovali dve cesty, to bola táto Kopanická, a ďalšia cesta, ktorá síce nie je naša, ale aby si ju, lebo je relatívne území nikoho, lebo sú tam rovno nevysporiadané pozemky a ďalšie veci k tomu, sme vytipovali cestu k Salamandru rezortu popri Dolnohodruskom tajchu. To sme dali návrh na základe výzvy vyššieho územného celku a takisto na základe výzvy oblastnej organizácie cestovného ruchu v Banskej Štiavnici.
a tieto cesty sme ponúkli, aby si vyšší územný celok zoberal do správny. Do dnešného dňa zatiaľ nemáme odpovede. Viem, že sa s tým zaoberá poslanci vyššieho územného celku, ale viem, že jediná cesta, ktorá prešla, bola okolo Rimavskej Soboty. Zatiaľ žiadne iné cesty neboli dané. Ja viem, že čo myslíte, že nemá to logiku, keď tam býva trvalo žijúci ľudia, že tam je pravidelná kyvadlová doprava, autobusová a všetky tieto veci, že to má logiku, ale táto cesta je vo vlastníctve obce a tým pádom obec sa musí o ňu starať. No a prepáčte, keby poslanci požiadali o také niečo, aby prišlo k tej úprave, aby tá cesta bola skutočne zaradená do kategórie štátnej cesty, lebo tým pádom by sa obec nemusela o to starať? Ja rozumiem, no. Ale to je cesta 3. alebo dokonca 4. triedy na Kopanice. A takisto ako vy ste poslanci, takisto sú poslanci vyššieho územného celku a vy môžete dať návrh. Ja budem len rád, keď dáte návrh. My to predosieme vyššiemu územnú celku, ale my sme to x-krát dávali. Môže vyjsť v rámci diskusie takýto návrh, že podáme žiadosť znovu, opätovne, zaradenie cesty do ciest vyššieho územného celku, ale predpokladám, že poslanci vyššieho, takýchto ciest je po Slovensku, v strednom Slovensku, množstvo, čo by sa obce radi zbavili. Aby... Takže ako musí to stavili? Môžem sa pýtať, a čo sa týka tej hlavnej cesty? Aby nie už tej vedľajšie, ale tej hlavnej cesty, kde ste bola, keď tu podával žiadosť o zaradenie do registrávej stavby? Ona je zaradená do registrávej stavby, ona je zaradená do registrávej stavby. Dokonca tam je vypracovaný projekt, čo mám informácie, pre z fondov Európskej únie. A ďalšia, žiadosť už išla. Skôr taký ostrejší list priamo na predsedu VUC Banská Bystrica. Už prišla nejaká odozva, lebo samozrejme to príde k predsedovi a už to potom padá, už to skončilo aj na oblastných riaditeľov. Takže to je urgencia, ale tá cesta je zaradená asi 5-6 rokov, ak nie viac. Ona bola zaradená zároveň s tou cestou, ktorá sa vlastne riešila cez celú dedinu do Banskej Štiavnici. A podľa vyjadrenia regionálnej správy CIES Žiar nad Hronom je zaradená v systéme to, čo ste vraveli. A viem, že je aj zaradená na čerpanie fondových peňazí. Uvidíme, čo bude teraz, čo stále sľubujú, že pre roky 2021 a 2027. To by som bol rád, keď sme si tiež sadli, lebo my sme dávali nejaké požiadavky, čo sme sedeli starostovia a primátori Žanovického okresu, ale to v rámci diskusie vám poviem, že aké požiadavky išli zo strany našej obce na čerpanie, zatiaľ predbežné, lebo rieši sa to teraz od spodu a rieši to tzv. IUS, integrovaná územná samospráva a každá jedna obec si niečo zadávala. Ja vám potom vysvetlím v rámci diskusie, že čo sme dávali my a bolo by dobre, keď si sadneme, že aby sme spoločne ešte ďalšie veci, ale to sú také väčšie projekty, také samostatné menšie projekty si sami budeme dávať. Čo si sadneme, len nevieme ešte konkrétne, aké budú tie výzvy, ale viac sa bude zaoberať vlastne informatizáciou, ale skôr sa bude ohľad brať na zelené projekty. Ale to sme odbočili od témy. Budeme sa vrátiť k tej kopanickej ceste. Čo sa týka tej kopanickej cesty, máte ešte nejaké otázky? Keďže nie, budem o každom tom tej veci dávať hlasovať osobitne, dobre? Aby sme to nedávali do jedného balíka, aby sa to nezmiešalo. Tie práce sa kedy majú ukončiť? Ešte tento rok?
Tento, samozrejme. Hej, tento rok, hej, o tom sa nehovorilo. To sú všetky veci, ktoré sú tu zaradené, sú tento rok, ak to bude mať, čo sa týka hlavne ciest, význam, čo sa týka poveternostných podmienok, lebo nemá zmysel, preto boli zastavené aj teraz práce, nemá zmysel klásť asfalt na domlák. Preto boli pozastavené práce, len nevieme, ako to bude ďalej pokračovať, nakoľko znovu hlásia od 8 hodiny pršať. Toto by malo byť dokončené, pokiaľ vravím, poveternostné podmienky do konca októbra by mala byť tá cesta ukončená, lebo zase nemá zmysel takisto to riešiť, keď bude mrznúť. A tá súvislá vrstva, čo sa tam má realizovať, je v akej dĺžke približne? Neviem, asi 150 metrov. A necelých 150, okolo 140. No vlastne to vychádza od pána Wolfa až dole. Až do tej jamy, k tomu jazeru. Tam je sieťový rozpad tej cesty, tam sa nedá jednoducho opraviť, pretože my by sme opravili tie jamy 3, 4, 10, koľko ich je tam, a ten sieťový rozpad na jar by sme boli v tom istom. A vlastne tým zhotoviteľom sme sa bavili, že vlastne dajú sa potom zápichy spraviť a dalo by sa pokračovať ďalej, keď nazbierame. Ale zase vravím, že celá cesta by stála okolo 120 tisíc eur. Dobre, takže by sme prešli k hlasovaniu oprava cesty Kopanice. To je za čerpanie týchto 35 tisíc. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Prestrešenie terasy športového domu 18 tisíc. Ako isto dobre viete, pri projekte športového domu bolo rátané, že budeme to riešiť, len ak ste sa dobre pamätáte, alebo ak sa ja dobre pamätám, tú sumu tam tá bola takmer okolo 30 tisíc. Navrhli sme iné riešenie z ľahšej zliatiny a jedna tretina prác vlastne sa zahrnula už pri rekonštrukcii, keď tí, ktorí tam boli, vlastne to osadenie alebo ukotvenie tej budovy, lebo nemalo zmysel to riešiť potom a do zateplovacieho systému znovu riešiť tieto veci, tak sme vlastne dali osadiť už hneď pri rekonštrukcii tú konzolu, na ktorú bude to opreté. Takže z troch ponúk nám vyšla táto suma 18 tisíc najlacnejšia. Jedná sa nám hlavne o to, pretože tá terasa ako taká je dosť nešťastne vyspádovaná a je vyspádovaná k budove. Pri dažďoch tá voda na tej terase stojí a opiera sa o budovu a bojíme sa, že vlastne začne vohnúť tie múry až dovnútra. Viete, čo myslím? A tam som nová vrstva nerobila? Na terase nie. Nie, tam je pôvodná terasa. A to ani v projekte nebolo, lebo vlastne celý ten projekt bol zameraný na tepelnú stabilitu, alebo ako som povedal, budovy, tam všetko išlo. Keď vás ešte poinformujem, prebehla kontrola z Európskej únie alebo zo SEI, ktorý nám vlastne toto všetko hradil, prebehla spôsobom, že samozrejme počítanie radiátorov, typov radiátorov, a prebehlo to od merania okien, dverí, parapetných dosiek, svietidiel, všetko sa meralo a skontrolovalo s projektom a vyfakturovanou sumou, že či je všetko v takom poriadku, ako bolo projektované, schválené a zaplatené. Ešte samozrejme, že posledné čiastky teraz prebieha, nie sú ešte zaplatené zo strany orgánu, ktorý nám poskytol tieto financie. Teraz prebieha posledná drobka. To som hravel v apríle, máji. Máj to bolo skoro. Prosím? Kolaudácia v máji. Áno.
My nemôžeme skôr požiadať o financie, pokiaľ neprebehne úspešná kolaudácia. Ale jedná sa teraz o prestrešenie terasy na športovom dome. Máte k tomu nejaké otázky ešte? A projektová dokumentácia na to prestrešenie je tá prvotná, ktorá sa realizovala? Áno, ale je tam z iných materiálov, ľahších. A neuvažuje sa, lebo tam sa uvažovalo z časti aj o výmene zábradlia a týchto vecí. A tu je vlastne len to prestrešenie, čo sme brali. Keď sa dala urobiť nová, teraz sa to prepočítalo z tých vašich materiálov? Čím sa vychádza z tej pôvodnej projektovej dokumentácie? Vychádza sa z pôvodnej, ale sú tam iné materiály. Nie sú také ťažké a sú ľahké zliatiny tam. A podľa tej najlepšej ceny by to mal kto potom realizovať? BS Metal. Čiže oni dali aj tú najlepšiu cenu, hej? Že je to dosť pekná suma, tých 18 tisíc, za mňa by sa tie peniaze mohli použiť na niečo, asi niečo iné, lebo sa mi zdá, že už dosť peniaze sa dalo do tej budovy. V nejakom krátkom období, že by sme nevedeli tie peniaze využiť na niečo, či nám nehorí nejaká iná časť podruží. Viete, že ako len z dôvodu, že to zateká tam, alebo je to zle vyskladové, že sa toto to mohlo vyriešiť počas tej realizácie, viete, nejakou tekutou izoláciou by sa to mohlo vidieť tie steny, ako by tam neboli peniaze, alebo nebolo to zahrnuté v rozpočte, že sa tie nášlapné vrstvy nerobili nové, tak sa to dalo nejakým iným spôsobom vlastnejšie možno vyriešiť. Že či nám to teraz tak horí, že no, momentálne horí, pretože sa nám, keď tam bude voda stáť, tak nám sa znehodnocuje budova. To je jedna vec. A druhá vec, ak si uvedomíme, že ak bude taká zima, ako bola v lani a bude umelá ľadová plocha, asi zrejme bude, nevidím, takže by sme tú terasu z bezpečnostných dôvodov museli zavrieť, pretože až tam bude voda stáť, tak tam bude ľad. Mm-hmm. Viete, ja tam nemôžem pustiť, alebo nebudeme tam posýpať, alebo soliť a znehodnotíme si úplne tú terasu a takisto aj budovu. A neviem, čo by to spravilo so zateplovacím systémom ako takým, keby v zime to potieklo, niečo potrhalo a nemusíme, však vy ste stavbár, neviem, či by tam nevznikli tepelné mosty tým pádom. Veď práve preto hovorím, že sa to počas tej realizácie pred malo vyriešiť. Alebo my sme uvažovali aj takým spôsobom, že napíliť z tej terasy a spraviť tam odvodňovacie nejaké rigoly alebo čo. Len zase to je také dočasné riešenie. Uh-huh. A neviem, čo by to s tou terasou ako takou spravilo, keď tam začneme píliť alebo čo vysekávať aj zo statikov, viete. Ja chápem. Ja rozumiem. Viem, beriete to z logického hľadiska. Že sa mohlo ako nejaký rok počkať a tie peniaze, viete, že sa to mohlo o rok neskôr, ale že to tak nie je taká vec, ktorá by až tak horela prestrašenie, hej, ale keď sú takéto argumenty na... Tak rozumiem tomu, že... A nechcem, aby sa znehodnotila tá budova, keď je už opravená. Pani Fraňová. Ja len ma tak napadá, že keďže sme v tej finančnej tiesni, a aby sme si tam nenarobili za väčšie škody, či by nebolo lepšie proste tú strechu dať preč odtiaľ, pre toto zimné obdobie. Tam nie je strecha. No tak ale je to niečím prestrešené, hej? Nie je to ničím prestrešené. Že tam zateká voda. Tam nie je ničím prestrešené. A ako to ste hovorili, že sa tam... Že zateká na terasu. Tam je terasa. No. Ja to je ako v rámci budovy, no veď to sme zase u toho, čo sme hovorili, že my poslanci neboli sme pozrieť majetok v našej obci a máme tu o niečom hovoriť a nevieme sa potom k tomu správne vyjadrovať, tak už nebudem nič hovoriť. No, viete, je to pravda, že teda nemám prehľad o tom, ako je to tam, čo je to tam, ale som si to tak myslela, že je to prestrešené a proste, že by sa to na budúci rok teda riešilo, keď sme v tiesni, no ale keď nevieme vlastne tú situáciu, my neviem, či zhodruším, viete, ako to tam vyzerá, skopaníc, ja osobne neviem, no tak áno, tak sa my ani zase nemôžeme vyjadrovať nejak k takým veciam, tak sa omlúvam. Ja neviem,
Pani Tošová, viete, ako to vyzerá? Bolo som tam. Pani Auštiakovi sa myslím, že musím. Ale môžeš to. Vy, pani Považová, viete, ako to vyzerá? Ja som tam bola, no. Pán Kostolanský. No veď stisne, tu poznajú všetci. No. Nemusia poznať. Ja sa omlúvam. Nič v pohode, veď na to ste, aby ste sa spýtovali a na to, že my sme tu, aby sme odpovedali. A to, že oni by mali prísť k nám pozrieť, ako vyzerá majetok obci, my zaznáme na Kyslú ísť a proste, no myslím si, že je to aj o tom, no nech, omlúvam sa. Nie, nemáte sa začo. Vôbec. Že nepoznáme všetky vodružské objekty, ktoré sú v majetku obce. Veď, ale však sme to hovorili o tom, nie, ale keď nám nezáleží asi na tom už vzájomne, tak potom je to tak, no. Nevadí však. Na majetkovej komisii, pokiaľ ja viem, tak ste sa dohodli a tí, čo boli, a dokonca si boli prevziať kľúč a boli tam buď s nami, alebo boli tam sami, tak pán Krumla bol, pán Bača bol, pokiaľ ja viem. Ja som tiež na majetkovej komisie, mňa nikto neohlásil, tak to hovorím, omlúvam sa. Boli sme pani Fráňová, alebo som v individuálnom čase, boli sme individuálne. Boli sme, že by sa to boli skupinou 5-4 a proste dohodli sme si budovy, kto si ako zhodnotí stav. Vy ste si ich podelili, no, predsa v majetku. Každý si pozrie nejaký stav budovy a... My sme nemali odtedy tú majetku. Odtedy majetková nebola, to priznávam. Tak myslím si, že keď niekto má nejakú informáciu o aktuálnom stave budovy, tak sa nestratí za ten čas zatiaľ. Na najvyššom stretnutí to môžeme prebrať a posunúť zase ďalej. Áno, to treba riešiť. Lebo takisto ako som pán Bača mal niečo, nejakú lokalitu, vy ste mali nejakú lokalitu, Krumla mal nejakú lokalitu a neviem, kto tam ešte bol. No a viem, že... Nie. Viem, že Peter Krumla bol pozrieť v Hamorskej škole, bol, neviem, kde ešte, na športovom sme bol. On mal pokáre športovom. A viem, že ty si bol v zdravotnom stredisku a v dielňach bývalého učilišťa. No tak potom je taký, že sme nemali tú komisiu a že sme neboli informovaní, teda všetci to hovorili. Omlúvam sa. Nemáte na tvojej diskusii. Tým bodom. Dobre, prestrešenie terasy športového domu. Môžem sa ešte spýtať. Nech sa páči. Je tam suma 18 tisíc, je to vyslovene vôbec napísané prestrešenie terasy. Áno. Počíta to aj s opravou toho spodku, to, čo sa tam rozpadáva? To bude v rámci reklamácie. Myslíš ten plafón, čo odpadol tie platy, ale to je v rámci reklamácie, lebo to nemá nič spoločné. Dobre. Lebo to niekto robil, stavebné firmy, ktoré tu zostali zaplatené, tak to musí v rámci reklamácie opraviť. Uh-huh. Nemáme prečo dávať tam navyše peniaze, keď je to bude reklamácia. Klasická. Ešte ak sa spýtam, zabradlí tam bolo ako riešené, lebo to si už nepamätám, či to bolo už tam je hotové, alebo... Pôvodné. Pôvodné. Pôvodné, no aj práve preto, aj tá cena išla rapidne do hlavne, neriešili sme zábrady ako také. A nebude nás to tlačiť nejak, že je tom dobrom stave? No, to vlastne v rámci tohto poopravujú. No, z tohto to poopravujú? No, dobro, ne? No, natrie sa a... No, tak. A vyspraví. Lebo tam je vlastne to zábrady relatívne... je podľa mňa silnejšie, ako keby sa teraz robilo z nových rúrok. Lebo tam sú ešte hrubostené klasické, aj tie konzoly sú klasické, íčkové, hrubostené. A teraz tie ľahké, čo sú, no neviem, aj ten materiál je úplne iný, ako kedysi. Ďalšie otázky, čo sa týka prestrešenia terasy. Keďže nie, dávam hlasovať, kto je za, aby sa uskutočneho v tejto sume. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Pani Tošalová sa zdržala. Cesta do Betléma. Je to cesta vlastne riešená spôsobom, tak ako sme sa bavili na Majer, pretože tam nie sú nejaké
a sú tam naplánované 4 odrážky a systém je ten, ako nám tu vlastne opísala pani Považanová. Ale je to cesta od športového domu po vrchol. Nie je tá druhá strana, ale táto od športového domu po pani Škarbovú. Rozsah tých prác nám viete stručne povedať? Čo sa to má realizovať za tú sumu? Musel by som stiahnuť ponuku, ktorá je vlastne od tej firmy, ktorá realizovala aj cestu u pani... No, mám ju už zobrať, spravíme si prestávku? Nie, to je len tak, že v skratke, že aby ľudia vedeli, že čo sa tam vlastne za tú sumu má robiť. Či to bude len pokrytie, alebo tam bude nejaké opravy? Prosím? Či to bude len pokrytie cesty, alebo tam bude aj nejaké opravy, odvodnenie? Odvodnenie, áno, to som vravil, že 4 odrážky tam budú a tam nemajú byť aké opravy, pretože tá cesta je prašná. A plus na štvorcové metre to, čo vlastne bolo vyrobené. Ak môžem poprosiť, spravíme si teraz 5 minútovú prestávku, ja to spravím aj tak z hygienických dôvodov, by sme mali mať zhruba každú hodinu prestávku. Dobre? Takže vyhlasujem. Tento program na vaše obrazovky prináša Hotel Daro, to pravé miesto pre váš relax, potraviny a hostinec u Brámera, sme tu vždy pre vás, ubytovanie a reštauračné služby Zlatý stôl, kde nájdete denné menu, ale aj jedlá na objednávku tradičnej slovenskej kuchyne, pizzu, ale aj nápoje a obec Hodruša Hámre.